Takže čaute, vítajte u tohto videjka. A tuto si zase bude predikcia. A, tuto už som 3 štvorky, 12 zápasov som odprediktoval už. Tak sa pozrite na to. OK, už by sme mohli ísť sem. OK, už môžeme ísť na tretie. Tak. A ideme na Španielsko a Saudská Arábia. Španielsko, Saudská Arábia. 2-1 pre Španielov. No akože vtedy proti komu to hrali? Curacao? Ani neviem. Tak Kapverdy hrali. Proti Kapverdy. 2-1 Belgicko, Irán. 3-1 pre Belgicko. Uruguay, Kapverdy, alebo Kapverdy, to je jedno, ako to poviete. No, súhlasím s tými 36%, že to tak dopadne. Nový Zéland, Egypt. 0. Teda 0-2, prepáčte, 0-2. Máme tu posledné 2 štvorky. Takže, jupi! Vajna podľa mňa vyhrá Argentína a ako dal Messi hat-trick, tak to mi vyšlo, ako dal Messi hat-trick vtedy. Takže som rád, strašne rád. Dajme sa do toho ešte ďalej pustiť. Chudáci, toto bude ďalší výprask. 4-0. Že by aj bolo viac? Neviem. Norsko, Senegal. Ťažko sa dá povedať. Vajna pre Norov. Pre Erlinga Haalanda. 1-1. 1-1 si myslím. OK, posledná štvorka. Portugalsko, Uzbekistan. 4-0. 4-0 podľa mňa. 2-1 pre Angličanov. Panama, Chorvátsko. 1-2 pre Chorvátov. A Kolumbia, Kongo. Podľa mňa Kongo vyhrá 1-2. A ešte dáme nejaký power. Ja si myslím, že to takto dopadne. Booster. OK, máme booster. A máme to savely.
Áno, to je naše, to je naše, to je naše. OK? Je to naše. Takže papa. Počkajte, žiadne papa. Chcem sa ešte trošku zapomínať. Ešte nie, nechcem. Ak ste poznali Oliver Tree, tak bol to taký spevák, ktorý mal veľmi úspešné pesničky. A dnes pred 4 dňami zahynul v helikoptére, lebo bola zrážka helikoptérami. V Rio de Janeiro sa stalo a všetci ľudia sa tam išli iba, aby ho proste videli. A mňa zaujíma, či bol z Brazílie. Proste neviem, či bol z Brazílie alebo z Ameriky. Neviem, ale viem, že dal short deň pred ako zahynul. Tak lúčim sa s vami a uvidíme sa, natočíme nejaké videjko ešte z tohto. Dáme tu fantasy a gaming. Čakajte. Dáme playzone, alebo niečo z toho proste. Tak, čaute. Ahojte.